Sekretária kancelárie prezidenta, pri telefóne Kvietková. No prosím, pekne. Dobrý deň, moje meno Mária Hrica. Som to skupila jedno, už mohol by som hovoriť s prezidentom? Pozrieť, keď hrám tenis. Ja chcem byť prezidentom tohto štátu. Ja sa tu stanem predsedom. Toto vám ravím, ako tu stojím. Pomôžte zasadiť nový strom. Ja chcem byť prezidentom tohto štátu. Ja sa tu stanem predsedom. Toto vám ravím, ako tu stojím. Pomôžte zasadiť. Prezident tohto štátu je sám zůstanem predsedom. Toto vám pravím, ako tu stojím. Pomôžte zasadiť nový strom. Ja chcem byť prezident tohto štátu. Ja sám zůstanem predsedom. Toto vám pravím.
Ja sam starym becerą, kto to ma nami, ma kto tu stoi. Ďakujem pekne, nech si skupia Little Rockers, ktorí sú fantastickí. Ďakujem pekne. Príjemný večer vám želáme. Takže je nám veľkou cťou a potešením, že prišla medzi nás skupina Para.